V občianskom združení Brain podporujeme rozvoj a napredovanie mladých talentov v oblasti umelej inteligencie. Máme tu veľa šikovných študentov, stážistov, ktorí v rámci svojich úloh a projektov napredujú. Je skvelé vidieť, ako sa pasujú s novými úlohami. Je skvelé byť pri tom, keď vám dávajú otázky a vy cez tie otázky vidíte, ako sa postupne deň po dni zlepšujú. Za mňa osobne je na tom najlepšie to, že môžem vidieť tie mladé, usmiaté, nadšené tváre a môžem byť súčasťou ich napredovania a rozvoja. Ahojte, volám sa Peťa, mám 21 rokov a som druháčka na sociológii na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského a v Kinite som na HR a marketingu, stážujem tu už 7. mesiac. Vždy som chcela všade byť a do všetkého pchať ruky, od študentských volieb cez organizáciu mojej Stužkovej, a vždy som hľadala niečo, čo ma skúsenostne posunie ďalej, niečo, kde sa môžem zároveň učiť pri tom, ako sa rozvíjam profesíne. A presne to som tu v Kinite našla. A čo sa týka budúcnosti, chcela by som sa sústrediť tiež na podobnú takúto prácu s ľuďmi, buď z projektového, HR alebo marketingového hľadiska, to už ukáže len osud. Štandardne komunikujem ako aj s našimi výskumníkmi, tak aj s kolegami z HR, pretože mám veľmi rôznorodé úlohy. Mám aj administratívne úlohy, ale z väčšej časti organizujem podujatia. Vrátane tohto dnešného som zorganizovala alebo pomohla zorganizovať 6 výskumných a nevýskumných podujatí. Do budúcna by som si želala, aby ich bolo ešte oveľa viac. Stretávam sa tu s kopou inšpiratívnych ľudí, ktorí sú hlavne rovesníci moji, čo ma veľmi prekvapilo po príchode do Kinitu. A títo ľudia mi ukazujú každý deň, že mať ambície a vedieť sa ukázať nie je niečo, čoho sa treba bať. A keď sa pre mladého človeka vytvorí priestor, v ktorom sa môže rozvíjať a naozaj sa mu ten priestor dá, tak sa začnú diať skvelé veci a ten človek hrozne rýchlo rastie a vytvára okolo seba potom ďalej skvelé prostredie. Moje meno je Michal Špígl a študujem informatiku na Masarykovej univerzite v Brne a na magisterskom stupni. No a do Kinitu som sa dostal asi už zhruba pred 2 rokmi. No ja už od malá som mal vlastne takú prirodzenú zvedavosť a bavilo ma riešiť rôzne matematické úlohy. No a keď prišiel na rad vyberať si vysokú školu, tak mi prišlo, že vlastne spojenie tej matematiky a tých technológií prináša ešte ako veľa príležitostí, veľa otvorených problémov. Po 2 rokoch, keď som si hľadal nejakú brigádu, nejakú prácu, tak mi znova ako pripomínal sa Kinit s ponukou na prácu a nejako som sa tu dostal a strašne si to užívam. Dosť často si teraz uvedomujem, že vlastne keby nebol Kinit, tak možno vôbec nerobím ten výskum a som strašne rád, že robím ten výskum, lebo som zistil, že sa tu vlastne cítim určitým spôsobom doma. Vďaka Kinitu som dostal možnosť spolupracovať na európskom projekte Vigilant, kde som sa staral tak ako výskumnú stránku, kde sme pomáhali pri výskume detekcii strojovo generovaného textu. Sa nám podarilo vypublikovať článok na veľmi, veľmi dobrej konferencii. A nielen to, napríklad sme s našimi inovatívnymi riešeniami sa nám podarilo umiestniť na veľmi dobrej súťaži. Umiestnili sme sa na 4. mieste a vlastne veľmi, veľmi blízko toho víťazného riešenia. Viackrát sa mi potvrdilo, že v Kinite nedostávam príležitosť angažovať sa v zabehnutých projektoch, ale dostávam vlastne príležitosť zlepšovať sa aj sám osobnostne a rásť ako výskumník a rozvíjať svoje záujmy. A túto kultúru tu presne pestujú všetci ľudia okolo mňa, moji kolegovia a hlavne moji vedúci, Jakub Šimuk a Dominik Macko, bez ktorých by som vlastne nebol ani zďaleka tam, kde som dnes. Ahojte, volám sa Lívia Kostová a momentálne som v poslednom ročníku
inžinierského štúdia na FITke, tuto v Bratislave. A od minulého roku som aj súčasťou Kinitu ako stážista. Už od bakalárskeho štúdia na mojej fakulte som sa začala zaujímať o umelú inteligenciu a prepojenie možno s nejakou inou doménou. A stáž v Kinite ma zaujala práve preto, lebo bol taký vypísaný projekt so startupom AI Dental, kde vlastne sa prepája tá medicínska oblasť s umelou inteligenciou. Momentálne pracujem aj s mojim kolegom na projekte, kde trénujeme model, ktorý sa zameriava na image text similarity. Analyzujeme výsledky, skúšame rôzne experimenty a prístupy, ako by sa to dalo vylepšovať. Rada by som sa aj v budúcnosti venovala prepojeniu umelej inteligencie a medicíny, pretože si myslím, že to môže mať pozitívny prínos pre ľudí a že je to dobrá oblasť na skúmanie. Mojou inšpiráciou v Kinite asi nemám že jednu konkrétnu osobu, ale myslím si, že je tu veľa múdrych a inšpiratívnych ľudí, ktorí mi vedia dať vedomosti a skúsenosti.